To, jak sa plnia štadióny, to, aké kontrakty majú hráčky, ale to nie je o tom. To je o tom, že aké majú podmienky, akú majú vizibilitu, akú majú medializáciu a ono to všetko so všetkým súvisí, že proste to je marketingový produkt. To proste má tú silu, ten ženský futbal a je to proste vidieť vo svete a je super, že sa dejú veci a ja to úplne milujem a preto vlastne ja chcem, aby ten ženský futbal aj na Slovensku proste bol viac viditeľný, bol samozrejme viac kvalitnejší a bolo za tým viacej podpory. Keď som išla okolo Edenu, hej, aj keď som Spartanka teda, a tam zrazu vidím, že Svítková je tam, myslím, so Šrancom a ja normálne zimomriavky, krík, plač, že konečne. Takže akože toto sú podľa mňa veci, čo dávajú vizibilitu tomu ženskému futbalu a to je potreba. Včera zrovna som pozerala ten dokumentárnu sériu Bohyne slávy. Je to podľa mňa akože to je potreba. To sú tam také krásne príbehy. Je to ukázané aj z iného hľadiska, že je tam ukázané, že jak hrajú futbal, aký majú osobný život. Takže toto. Ešte jak Sparta postúpila do semifinále vlastne Európskej ligy. Tak to je akože, to je tiež top. To som hrozne rada.